raz istý kupec, ktorý bol taký bohatý, že mohol celú ulicu a ešte uličku pri nej vydláždiť strieborniakmi. Kupec to samozrejme neurobil. Peniaze vedel použiť inakšie. Ak vydal groš, vrátil sa mu toliar. Taký to bol obchodník. Keď zomrel, všetko bohatstvo zdedil po ňom syn. Ten si zase žil neúrekom veselo. Túlal sa po hostincoch a krčmách, spieval pesničky, rozprával ľuďom rozprávky a nadovšetko platil celú útratu. Kto by sa teda mohol čudovať, že sa mu otcové peniažky pekne, krásne rozkotúľali. Či ste už hore? Počujete ma? Veďže otvorte, to som ja, suseda. Čo sa s ním porobilo? Nemohlo ísť, bola by som ho videla. Ja to s vami naozaj myslím dobre, mladý pán, ak ste v izbe, otvorte. Nuž teda, ako chcete, ale ja to s vami naozaj myslím dobre. Už otváram, suseda, počkajte. Dobrý deň. Nehnevajte sa. Myslel som, že to kupci. Hanbite sa, mladý pán. Necháte ma vykrikovať na chodbe, ako keby som bola cudzia. Nehnevajte sa už, no. Keby váš otec chudák videl, čo stvárate v hrobe, by sa obrátil. Toľký majetok navnívoč doniesť. Počujte, mladý pán. Pred domom postávajú kupci a vypytujú sa na vás. Čo im mám povedať? No, netreba sa ich báť. Dáko už len bude. Dáko bude, to si myslíte vy, ale pre nich je najdôležitejší toliar. Pesničkami a rozprávkami ich veru neumlčíte. No čo máte proti mojim rozprávkam? Viete, že mne práve rozprávky získali mnoho priateľov? Keď som začal rozprávať, všetko sa zhrklo okolo mňa. Ľudia plakali, smiali sa, div na kolenách neprosili, aby som porozprával ešte aspoň jednu. Už ste dorozprávali, mladý pán. Ale aká ste, suseda. Uvidíte, že mi raz rozprávky donesú šťastie. Ja vám to dožičím. Ale teraz treba čosi robiť, lebo bude zle. Zbehli sa sem ľudia z celého mesta. Neveríte? Pozrite von oknom a nebude vám všetko jedno. No, klamala som. Máte pravdu. Je ich tam dosť. No ale, veď tam ten v modrom plášti si ešte pred týždňom so mnou prisahal večné priateľstvo. Larsen z prístavu. A ten, čo tak rozhadzuje rukami, so mnou celý mesiac po krčmách pesničky vyspevoval. To verím. Ale pesničky sú pesničky a peniaze sú peniaze. A teraz trošku otvorte okno, aby ste počuli, akými krásnymi slovami vás častujú. Stoliarových bankoviek si robil papierových drakov. A deťom ich rozdával. V nedeľu večer dokonca hádzal do vody žabky. A viete, čím ich hádzal? Strieborniakmi. Ako by nebolo dosť kamienkov. Treba sa s ním porátať. Nech tie strieborniaky oci z Moravilovi, ale vrátiť, čo je nožný musí. Na každom maškarnom plese, čo sa v meste usporiadal, od večera do rána vyspevoval svoje pesničky. No, ktorý z nás si to môže dovoliť chodiť na všetky maškarné plesy? No, ani jeden. A on prosím bol na každom. Keď pomíňal celý majetok, od nás si vypožičiaval. A my hlupáci, my sme mu naleteli. Tomu teda nedarujeme. Larsen, zanúchaj mocnejšie, nech sa pánko zobudí. Nemôžem to počúvať. Vravela som, že to s vami takto skončí. Musíte predať všetko, čo máte a uspokojiť kupcov. No, nemám, čo by som predal, suseda. Hádam ste len všetko? Všetko. Zostali mi iba 4 groše, pár pantoflí a starý župan. A tuto hľa kufor. No. Voľa, ktorý s kamarátom mi ho na posmech poslal, vraj pobal, čo ti ostalo a chod do sveta. Ale vám neostalo nič, tak aj ten kufor je na nič. Idem von a poviem im, že ste odišli do mesta, aby prišli večer. Musíte voľačo vymyslieť, kým zasa prídu, počujete? Sprobujem, hádam. Rozmýšľajte tu, to vám vravím. Ide, mladý pán, aby naozaj do mne rozmlátili. Ľahko sa povie, rozmýšľajte. Och,
Otec môj dobrý, pekne som ja dobačoval. No ani posadiť sa nemám na čo. Leda, veru, sadnem si do kufra. Dobrých 100 rokov bude mať táto rároha. No ale veľký je skoro ako posteľ. Čo sa to robí? Kufor sa dvíha sa. Ľudia, kde ste? Čo je to? Veď ja letím. Bol to naozaj čudný kufor. Len čo doň kupcov syn sadol, fuk, a už vyletel komínom vysoko ponad mraky a letel stále ďalej a ďalej. Dno vrzgalo, kupcov syn sa bál, že sa kufor rozpadne a on urobí poriadny kotrmelec. Doletel však až do Turecka. Kufor schoval v lese pod napadané lístie a pobral sa do mesta. Mohol si to dovoliť, veď Turci chodili všetci tak ako on, iba v župane a pantofliach. Pozdravujem ťa, turecká pestúnka. Prajem ti dlhý život a veľa zdravia. Na prechádzku? Pozdravujem aj ja teba, dobrý pane. Pravdu vravíš, na prechádzku som sa vybrala. A čo by si rád vedieť? Počuj, akýže je to zámok celkom pri meste, s oblokmi v toľkej výške? Tam býva kráľová dcéra, pane. Je veľmi krásna a ušľachtilá. Ale ako každý človek, aj ona má svoje trápenie. Akéže trápenie môže mať kráľová dcéra? Veď tej naozaj nič nemôže chýbať. Či to nie je tak? Veru nie. Predpovedali jej, že bude veľmi nešťastná pre milého. Preto k nej nik nesmie prísť, iba ak v sprievode kráľa a kráľovnej. Chuderka princezná, to sa nemá ani s kým porozprávať. No, ďakujem ti, turecká pestúnka. Prajem ti, aby si sa v našom meste dobre cítil a aby ti nič nechýbalo. S Bohom! Dovidenia! Lepšiu zvesť mi nemohla oznámiť. Keď je tá princezná taká osamelá, nakúknem do zámku a pozriem, čo tam nového. Kufor sa mi zíde lepšie ako mešec zlatých toliarov. Sprobuj šťastie, kupecký syn. Obanovať nemôžeš. Toľká krása pokope. Veď sa to ani opísať nedá, koľko zlata, drahokamov a čistého hodvábu môže byť v jednej komnate. Jej, a táto posteľ. Slonová kosť a ebenové drevo. Pozor. To je, aký ste ona. Spí. Usmieva sa v spánku. Iste sa jej čosi pekné sníva. Jej, to je nádhera. Je krásna ako čajová rúža. Bačo, ako samé slnko z neba. Takú krásavicu som v živote nevidel. Musím ju boskať. Kde som? Čo je to? Kto ste? Ja som... Áno, ja som turecký pán Boh. Prišiel som k vám na návštevu. Ako sa máte, prosím? Dovoľte, aby vás pozdravila vaša pokorná služobnička, Pane Bože. Ale ako ste sa sem dostali? Z povetria. Pomyslel som si, že vás navštívim. Šup, šup. A už som aj tu. To sa mi páči. Také, čo si sa ešte žiadnej princeznej nestalo. A prečo ste ma chceli vidieť? Moji anielíci mi včera rozprávali, že v tureckom meste žije najkrajšia princezná na svete. A že rada počúva rozprávky.
Tak som si povedal, navštívim ju a porozprávam jej rozprávku o veľkej kráse. Rozprávajte, prosím. Vyhoviem vám naozaj veľmi rád. Počúvajte, krásavica. Najprv to bude rozprávka o nádherných očiach, dobre? Videli ste už, krásna deva, horské jazerá? Sú také hlboké, že sa v nich každý človek hneď utopí a zdá sa, ako by vôbec nemali dna. Sú tmavé. Také tmavé, ako by sa všetky hory sveta v nich odrážali a čisté ako detský sen. Také sú vaše oči, krásna princezná. Hlboké, tmavé a čisté a myšlienky po nich plávajú ako morské panny za mesačnej noci. To je naozaj pekné. Ale či moje oči sú naozaj ako hlboké jazerá? To nie je všetko. Bola vám raz aj jedna snehová hora, v ktorej sa nachádzali čarokrásne sály a majstrovské obrazy v zlatých rámoch. Ale tie sály a obrazy neboli každému prístupné. Mohol ich vidieť len ušľachtilý človek. Snehová hora sa ligotala v rannom slnku, ako by bola vykladaná miliónmi briliantov a iných drahých kameňov. Ligotala sa ako 1000 zrkadiel brúsených najlepšími majstrami a vyzváňala miliónmi drobných strieborných zvončekov najúchvatnejšie melódie. Tie nádherné piesne počuli však len ľudia, ktorí vedeli veľmi ľúbiť. Nebolo na svete nič krajšieho ako tá snehová hora. Okrem vášho čela, turecká princezná. Netušila som, čo sa skrýva za mojím čelom. Viete tak nádherne rozprávať. Musel by som vedieť 100-krát lepšie, keby som chcel opísať všetku vašu krásu. Počúvala by som vás od rána do večera. A ja by som vám od rána do večera rozprával rozprávky a díval sa pritom na lúpenie vašich myhalníc a ľalie vašich drobných ručičiek. Povedzte, princezná, chcete sa stať mojou ženou? Vy by ste si vzali obyčajnú princeznu? Veľmi, veľmi by som si to želal. Obľúbil som si vás ako najkrajšie rozprávky, aké sa kedy rozprávali. Aká som šťastná. Dám vám svoju ruku, ale musíte prísť v sobotu, vtedy ku mne prichádza kráľ s kráľovnou na čaj. Prinesiem rozprávku. Bude to môj svadobný dar. Tá rozprávka je mravoučná a vznešená a je pritom aj veselá, aby sa páčila aj pánu kráľovi. Ale teraz už musím sa s vami rozlúčiť. Dovoľte, aby som vám darovala túto šabľu ako zálohu na našu svadbu. Vysádzaná zlatými peniazmi. Júj, tie sa mi zídu. Kúpim si aspoň nový šupa na pantofle. Vravíte voľačo? Obdivujem váš dar, nevesta moja. Tak som potom šťastná, že som vám urobila radosť. Ďakujem, princezná. A teraz už dovidenia v sobotu. Naozaj prídete? Budem najšťastnejším ženíchom v tureckej zemi. S Bohom, krásavica moja. S Bohom. Určite vás budeme čakať. Som naozaj zvedavý, či príde tvoj ženích, dcérka. Bolo by nepekné, keby nedodržal sľub. Naša dcéra by si to nezaslúžila, tatuško. Ale tá strašná predpoveď ma trápi vodne v noci. Nezačínaj, mamička. On určite príde, drahí rodičia. Príde a prinesie veľmi peknú rozprávku. Ale musí byť vznešená. A veselá. A mravoučná. Pravdaže, bude presne taká. Povedala som mu, že si to želáte. Už ide. Aha, pozrite. Priletel ozaj z neba. Či ste pochybovali, že príde? Ide si predsa pre moju dcéru, nie?
Skladám vám hlbokú poklonu. Som kráľ tureckej ríše. A ja som kráľovná. Akú ste mali cestu? Ďakujem za opýtanie, ušlo to. Ale najprv dovolte zložiť poklonu. Pozdravujem vás, kráľovskí rodičia, i vás, najskvostnejšia princezna, a želám slnku, aby ešte dlho budilo vaše vznešené oči. Dobrý deň aj vám, dvorania a služobníci. A netvárte sa, prosím, tak prestrašene. Pravdaže. Drahí rodičia, chcem ospravedlniť maličké meškanie, ak dovolíte. Ale ani sa neospravedlňujte. Vieme, že máte iste množstvo dôležitých povinností. Prineste čaj a ovocie. A najlepší turecký tabak. A čokoládové cukríky. Len chytro, lebo som hladný ako vlk. Ale len sa neustávajte, drahí rodičia. Nemusíme hneď maškrtiť. Sme takí šťastní, že vás môžeme pohostiť. A čo? Doniesli ste rozprávku? Doniesol? Vznešená kráľovna? A hneď vám ju porozprávam. Ale aby sme sa pri nej aj zasmiali. Sľubujem, že sa zasmiete. Rozprávajte už. Rozprávajte, prosím. Ako si želáte. Bola raz kvôpka zápaliek mimoriadne pyšných na svoj pôvod. V lese rástol obrovský starý strom, vysoká borovica. To bol ich kmeň, v ktorom každá zo zápaliek tvorila len malý íverček. Zápalky teraz ležali v kuchyni na polici medzi kresadlom a starým železným hrncom a rozprávali im o svojej mladosti. Nebudete veriť, ale keď sme ešte boli na zelenej ratolesti, vtedy sme žili naozaj urodzene. Veľmi urodzene. Každé ráno a každý večer sme dostávali diamantový čajík. Čajík? Aký čajík? Áno, čajík. Bola to jagavá rosa, aby ste vedeli. A po celý deň sme mali slnko, ak práve svietilo, a všetci malí vtáčkovia nám museli spievať pesničky. To bolo krásne. Pravdaže? To si ty, hrniec, vôbec nevieš predstaviť. No, ale neprerušuj nás, prosím ťa, o to. Prosím. Dobre sme vedeli, že sme bohaté, lebo ostatné stromy mali šaty iba v lete, kým naša rodina si mohla dovoliť zelený šaty v zime. Áno, zelený šat i v zime. A potom prišli drevorúbači a naša rodina sa rozprchla na všetky strany. Z kmeňa spravili stožiar na veľkú loď, ktorá sa mohla plaviť po celom svete. Ostatné konáre sa dostali na iné miesta a našim účelom je zažíhať svetlo ľuďom. Preto sme my, urodzené, prišli sem do kuchyne. No, so mnou je to trocha inak. Som veľký a pekný hrniec. A odvtedy, čo som sa dostal do sveta, stále ma drhnú a varia vo mne. Mám na starosti blahobyt a som vlastne prvým v dome. Jedinou radosťou je mi ležať po jedle čistý na polici a rozumne sa zhovárať s kamarátmi. To je ale nuda. No, ako sa to vezme? Je pravda, že okrem vedra na vodu, ktoré sa zavše dostane na dvor, všetkým nám sú dvere do sveta zatvorené. Za to však košík nám prináša chýry, lež nás veľmi znepokojuje svojimi rečami o vláde a ľude. Vravím, čo počujem, nič si nevymýšľam. No ale, milý košík, nikto ťa nechce uraziť. Veľmi dobre vieme, že si nevymýšľaš. Nemáš na to vôbec povahu. To je všetko pravda, strýko Hrniec, ale moja stará mať, hlinená misa s červenými bodkami, sa nedávno z jeho rozprávania tak vyľakala, že spadla a rozbila sa na márne kusy. Tvoja stará mať bola vždy nervózna. No, a okrem toho ani dobre nepočula, čo Košík rozprával. Vyše 7 rokov bola poriadne nahluchlá. Vždy počula, čo chcela počuť, vážený. Vravte si, čo chcete. Košík je rebelant. Ja? Ale že ja? Verušek. Hovorím len, čo počujem na trhu. Máš veľa rečí, hlinená misa.
Zbytočných rečí, aby som pravdu povedal. Čuž, kresadlo, ty sa nestaraj. Aj tak si strašne rado, že mi môžeš celé noci vykresávať do ľavého ucha zamilované básničky. Si nemala prezradiť mi sa, vieš? Viete čo? Urobme si veselý večer, dobre? Áno, dobre, to je nápad. No, pohovorme si o tom, kto je najurodzenejší. Pohovorme si o tom, kto je najurodzenejší. Nerada hovorím o sebe. Usporiadajme radšej večernú zábavu. Máš pravdu, Robíme večernú zábavu. Začni, Misa, začni, nech sa potešíme. No, začni. Budem rozprávať o čomsi, čo každý už raz zažil a preto sa môže do toho každý započúvať. Pri Baltských brehoch pod dánskymi bukmi. Nádherný začiatok. To bude rozprávka, ako máme radi. Tanieriky, buďte tiché. Veď sme ticho. My sme chceli ticho. Ale povedal som ticho taky. Nerozčuluj sa, Zmeták, ani ty, Metla. Teda, pod dánskymi bukmi som strávila svoju mladosť v istej tichej rodine. Leštili tam nábytok, drhli dlášku, dávali čisté záclony. Ako zaujímavo rozprávaš. Hneď poznať, že to rozpráva žena. Je v tom čosi čisté. Budeš ticho, Metla, budeš ticho. My nesmieme rozprávať a ty môžeš, kedy sa ti zachce. Však áno. Nehádajte sa. Mňa nemôžu uraziť nejaké hlúpe malé tanieriky, brat Koši. No, V tvojej rozprávke by sa je Pravda, že? naozaj Meťa, čosi ticho. čisté. Rozprávaj ďalej. Rozprávaj. Drhli tam dlášku a vešali čisté záclony. Ale bolo tam ešte čosi, čo v tejto domácnosti nikdy neuvidíte. A čo to bolo? Vo veľkej izbe, volali ju Sviatočná, do ktorej chodili len niekoľkokrát do roka, bol zavesený nádherný kryštáľový luster. A to je Luster, čo je to? Čo je? Ako to? Och, aký ste všetci nevedomí. Myslíte si, že tam svietili obyčajnými lampami ako tu? Nie, svietili práve tým lustrom. Bolo na ňom 1000 sviečok. A keď si rodina sadla k večeri, zapálili ich. Luster sa ligotal a svietil a všetci boli veľmi milí a veselí a urodzení. A pán profesor, čo k ním chodieval, vždy hovoril: keď zažnete ten luster, je tu ako v rozprávke milostivá pani. Milostivá pani povedal. Tak veru, milostivá pani. Ale nie stará milostivá pani, aby ste si nemysleli. Mladá milostivá pani. Vždy krásna a smutná. Len nechápem, prečo vždy po večeri, keď tá krásna pani začala hrať na klavíri, tie sviečky zhasli. Všetky? Všetky naraz. Aká škoda, mohla si nám toho povedať viac. To je pravda, aj keď ma to osobne tak veľmi netrápi, lebo ma po večeri vyniesli do kuchyne. Všetku zmrzlinu stačili pojesť. V tebe bola zmrzlina. No a čo ste si vymysleli, že hrachová omáčka ako tu? Bolo vo mne plno vanilkovej zmrzliny. Vanilková zmrzlina, čo je na tom, prosím vás? Čo je na tom, že bola vanilková? Čo je na tom, že bola vanilková? Bolo to krásne, hlinená Misa, úchvatné. Teraz si zatancujeme, dobre? Ja budem tancovať, hej? Chudáč, trochu ťa ovenčím ňaťou z mrkvy. No, dobre. Poslúži ti na miesto pelerina. Tak, nádherná zelená pelerína, čipková pelerína. Že ešte celkom čerstvá, pozri sa. Tak, tanieriky, hrajte, lyžičky zvonte, vlčík búchaj. Zahrajte veselú pesničku o krásnom živote. Tak, ešte rýchlejšie, výborne, to je ono, pelerínka krúca.
strašná čvárka. Kde sme sa to my, urodzené, dostali? Výborne, Kutáč, stačí. Hudobníci, prestaňte. Ďakujem, páni hudobníci. Krásne ste hrali. A teraz by nám mohol Samovar zaspievať pesničku. Spieva veľmi pekne. Výborný Samovar, zaspievaj. Ticho, kolegovia. Nemôžem ani pípnuť. Som strašne prechladnutý. Kým neprídem do varu, nedostanete zo mňa ani hláska. Aký si pyšný, Samovar. Spievaš iba na pánskom stole. Nebuď bezočivá, Miza. Keď nechceš spievať ty, vonku je Klietka so Slávikom, ten nám zaspieva. Pravda, nenaučil sa ničomu, ale dnes večer ho za to nebudeme kritizovať. To je na najvyš nerozumné a nevhodné počúvať cudzieho vtáka. Ale prečo, Samovar? Prečo? Nie je to vlastenecké. No povedz, Koši. Ja sa zlostím. Tak sa zlostím, že si to ani nemôžete predstaviť. No či sa to patrí hádkami tráviť večer? Nebolo by zábavnejšie prevrátiť kuchyňu naopak? Každý prejde na svoje miesto a ja budem všetko dirigovať. To je bagáž, hnusné. My vznešené, čo všetko si v takejto spoločnosti musíme vypočuť. Fuj. Ticho. Kto si ide? Iste slúžka. Keby nás len odniesla. Keby nás chcela odniesť. Musela prísť práve teraz. A nezdá sa, že chce odísť. No, pravda, že rozkladá oheň. Ide zakúriť. A teraz všetci uvidia našu vznešenosť. Aký lesk máme, aké svetlo, aký oheň. Vidíte? My sme najvznešenejší. A tak všetky zápalky vo svojej vznešenosti zahynuli. No a to je koniec mojej rozprávky. Vaše výsosti? Prekrásna rozprávka. Cítila som sa, ani keby som bola v kuchyni pri zápalkách. Veru, teraz ti dáme našu dceru. Pravda, že ti ju dáme. Dovolíš, zdá, aby sme ti týkali však? S radosťou. Veď sme už skoro rodina, tatuško král. Je to pre nás veľké vyznamenanie. Veľké vyznamenanie? Ale, drahí rodičia, a vy, princezna, súhlasíte? Pripravím si najdrahšie šaty a šperky. Čakajte ma na streche paláca. V pondelok prídem hneď po 7:00. Budem sa ukrutne ponáhľať. Nevesta moja. Vidíš, takto sa správa vznešený ženich. Som šťastná, zaď môj, veľmi šťastná. Teraz s Bohom, rodičia. Na západnej pologuli ma čakajú. Majú tam nejaký spor. Treba na tých rozvadených ľudí poslať búrku a výchor. Pravdaže. Dovidenia, princezná. Pondelok o 7:00. Dovidenia. Dovidenia. Pozri, čo to letí. Také čudo som ešte nevidel. Ale som ich prekvapil. Takú nádheru úbohí Turci určite ešte nevideli. Pár prskaviek a vyskakovali, až im papuče lietali ponad hlavy. Nikdy by som si nebol myslel, že s tým kufrom bude mať taký úspech. Ja, obyčajný kupcov syn, ktorý nevie nič inšie, iba rozprávky rozprávať,
dostanem za ženu najkrajšiu princeznu a budem zaťom samého tureckého kráľa. Mal by som si ľahnúť. Pospať si pred tou veľkou udalosťou. Pre pána Jána, kde sa podiel môj kufor? Kde je kufor? Pred chvíľou bol ešte tu, však som na ňom doletel. Čo je to? Popol. Drôtik. Nebude to z prskavky? A veru z prskavky. Zachytila sa mi o kufor, vybuchla a kufor zhorel. Môj kufor sa obrátil na prach. Ja nešťastný. Ja ubohý. Celý deň stála princezná na streche a čakala tureckého boha. Možno na ňo čaká až dodnes. A ženích? Ženích chodí po svete a rozpráva rozprávky. Tie však už nie sú také krásne a veselé ako tá o zápalkách